Ladies and gentlemen, ja vás vítam všetky pri ďalšom novom videjku z Brawl Stars. Pričom inom ako Brawl Stars poslednú dobu. Ideme si prvýkrát kúpiť Early Access na nejakého brawlera a tentokrát sa s ňou stáva Melody. Nie ako je moc broken, ale pozeral som akože už nejaké videjka alebo teda skôr nejaké posty od Asha tak ďalej, že dal rating proste, že jak je na tom. A vyzerá byť celkom broken, pozeral som aj Discord, čítal som Discord a tam ľudia sa tiež sťažovali, že celkom OP je. Takže kúpime si to a budeme to počúvať opäť na streame. Budeme to kupovať cez tento tu krásny Android telefónik, ako vidíte. Hej, lebo tuto máme za $20, ja vám to natočím teraz z mobilu, celý ten screen. Ako vidíte, 19,99. Proste krásna cena, 19,99. Zatiaľ čo... V eurách to je za 24,99 alebo také niečo, alebo 23,99 možno, neviem, také niečo. Viem, že tam to je o nejaké 4 eurá drahšie, takže my si to kúpime cez tento mobilek, aby sa ušetrili, lebo na Androide mám ešte nastavené USDčka. Here we go, chlapce, devčatá, dúfam, že to iPhone dokáže zaostriť. Kupujeme Early Access Melody a pojdeme hneď na tento tablet, to potom aj ostatok. Len si musíme takto to zaťuknúť, ťuky. Strašne zasekaný mobil ináš. Dokonca tu má aj eurový kupónik, ako vidíte, takže je to úplne krásna cena. Píše sa tu ešte, že daň, myslím, že tam je nejaká menšia daň tam je proste, že to nebude úplne, že 18,99. Ako vidíte, s daňou to je 20,89, ale aj tak to vyjde v konečnom dôsledku lacnejšie. Chlapce, dievčatá, je to kúpené, nechceme darovať, aj keď by som raz daroval, ale ideme na to. Kúpené, točí sa to, alebo niečo, môžem sa prepnúť tu, alebo ako to je? Please. Wow, točí sa nám brawlerka, natáčame teraz obraz v obraze a v ďalšom obraze. No má aj otváranie brawlerky sa seklo. Tento Android je radlý úlež, no máme slow motion. Hej, vážne máme slow motion až takýto, to je super. Wow, Melody, čo si, ďakujem, ideme na tablet. A dostali sme ešte k tomu piník, double piník, izičko, ideme na hlavný účet. Here we go, sme na mojom účte, už by sme mali mať tu Melody, ak nás to neskejblo z toho Androidu, a vyzerá to tak, že nie, je to tu, posledná brawlerka. Normálne Melody. Teraz budeme musieť opäť čakať na ďalší Brawl Talk, kde oznáme ďalších nových brawlerov. Má zaujímavú ikonku, takú trošku, no aj som až nekomforte z nej, viete, keď sa pohrete na tú ikonku, tak je som v nekomforte. No každopádne, keď sa ešte prepneme, predtým ako pojeme to maxovať, tak máme tu šope nové Fang skiny futbalové. Akože dobre vyzerajú, ale nebudem ich kupovať. Ďakujem. Okej, akože. Dobrý stúl, vyzerá celkom dobre, 219 gemov. A máme tu ešte, ty vogiš, dneska same dobré skiny v šope. Akože, nie je to úplne najhoršia cena, ale asi to nebudem kúpiť ani jednou z toho. Každopádne, my tu máme ešte zdraví do videjka. Orozko vás pozdravil a ja neviem, kde som skončil, neviem, ma to prerušil. Aha, pri klejmovaní tohto, presne tak, day 2, nový piník a ešte 2000 coinov, coiny sa veľmi zídu teraz, ďalej asi môžeme klejmovať ďalšie dni. Pomerne výhodná oferka, akože 20 eur, nová postava, máte tam 80 gemov, ktoré majú hodnotu 5 eur. Dobre, takže to nejakých 15 eur nás vyšla táto oferka, dokonca tam máme aj coiny, to je ale proste, akože nie je to úplne najhoršia oferka k zahodeniu. Je to celkom value, ale akože je to dosť veľká suma aj na to. Priažovika zaplakala a my môžeme ísť ďalej, maxnúť si túto postavičku, chlapce, dievčatá. Power 2, Power 3, Power 4, Power 5, Power 6, Power 7, Power 8, Power 9, Power 10 a Power 11. Powerpointov, coinov, všetko mám akože úplne na rozdávanie. Tie powerpointy vôbec neviem kde míňať ani. Takže som rád, že som ich sa trošku zbavil, aspoň nejakých 5000, 6000, neviem koľko to vyšlo. 8200 hitpointov a 920 attack. Damage pomerne fajn, 920, no to nie je ani veľa. Neviem, aké má strely, ani popravde, ani nič. Poďme sa na ňu pozrieť, vyzerá celkom fajn, akože štýlovo, hej, akože fakt vyzerá štýlovo. Možno ten skin nevyzerá ani tak dobre ako tento tu originál, každopádne, no. Poďme sa pozrieť na
gadžety. Toto je, že niečo, akože tie noty okolo Melody, že vraj dostane o 25% rýchlejší speed a bude nejaký asi hrubší, alebo proste väčší dosah budú mať o 60% na 5 sekúnd, na 5 sekúnd. Druhá gadžeta funguje tak, že proste 15% shield dostane z každého, z každej tej jej noty, čo sa točia okolo nej. Neviem, čo je praktickejšie vôbec, absolútne, ja som ju ani nevidel. Každopádne, zatiaľ si môžem nakúpiť tieto tu gíry, možno by som si dal aj životy, dáme si damage. A možno jeden extra gear, neviem čo je na tom dobré, hej, na tých gíroch, či to je fakt užitočné. Poďme sa pozrieť ešte na star powerky. OK, prvá star powerka funguje tak, že z každej noty má 8% rýchlejší speed movement. Zaujímavé. A druhá je, že posledná melody note je o 25% dlhšie. Preto, predtým ako by mala zmiznúť. Ako? Ja vôbec neviem, ako funguje ani táto postava. Dajme si najprv speed si dáme a tu si dáme... Čo si dáme? Dáme si shield. Mne príde, že ten shield môže byť efektívny. Uvidíme, môžeme si skúsiť aj obe. Hej. Zatiaľ by som to zapol. Ranked môže ma to ešte ani nepustí. Asi momentálne mám inak dosť veľa elo. Som 11. na Slovensku, čo je celkom fajn. Dobre. Ja vám tu šupnem asi test, ako sa to priamo na streame už testovali. Takže vy si to pozrite a ďakujem za zhliadnutie zatiaľ. Za ňu. Som ju ešte nehral, takže som veľmi zvedavý. Poďme na to, ty vole. Neviem ani, aké star powerky a gadgety sú lepšie, hej. Ja som úplne bol mimo, keď som to čítal vo videu. Že čo je lepšie? Ty, čo ste hráli už. Ja neviem, asi tu nemám takých expertov, čo hráli možno už ani s ňou. Takže, keď tak napíšte, že aká gadgeta je lepšia, jednotka či dvojka a aká star powerka je lepšia. Či jednotka alebo dvojka. Takže, máš dobre? Dobre som kúpil. Dobre som kúpil, hej. Na prvý pokus som dobre kúpil. Každým hitom, tým pádom, získa melódiu, ne? No, melódiu. Note, proste. A koľko trvá ten note? Okay, on sa zatiaľ sa točí. Nemá nejaký vysoký range. Teda ďaleký range. OK, už mám dve noty. Tri. Opa, tri noty, to je max, ne? Teraz si dám shield. O, 3500 shieldík. Dobre. Vôbec neviem, čo urobila, hej. Som použil superku a ona vlastne má superku nejakú, že dešuje sa. Ja som to wasteol. To čo je? A čo, ona má slabý damage. 920. Čo to je nič? Čo môžem s 920 damageom? No idem na blízko na nich. Čuš. Bum. Ty vole, tri superky. Neviem, zaujímavé. Dobre, teraz sa dešneme, hej. Hoppa. Ale? Akože, môže byť zaujímavá tá brawlerka. Neviem, máme teraz jednu notu. Dve noty, skúsim z dvoch not, koľko mi to dá. 2400. Keď som mal 3 noty, mi to dalo 3500. 3500 a 2400 teraz mi to dalo iba. Takže v podstate, každá nota pridáva nejak 1000 niečo. Teraz nevypočítam rýchlu matiku. Hoppa, shieldík. OK, ten shield je dosť užitočný. Musím uznať. Ten shield je dosť užitočný. A máme za superku. Takže môžeme ich potroliť. Hop. Pšum. No, tak ne. Čo to je? Vôbec netuším. Fifko má za ňu 600 trofejí? Hej, som pozeral, že Fifko hneď prvý deň to tryhardil. My sme boli všetci v škole a on to hneď tryhardil prvý deň. Som pozeral. Máme za superku. Hop. Tie noty dávajú damage teda? Dávajú, ne? Hej, dávajú nejaký damage, skúsim... Dávajú, ne? Chat, dávajú, isto dávajú noty damage. Akože teraz to tej kolátke nič neurobilo, čo som videl, keď som bol na blízko. Jo, dávají? Áno? No! Dobre, potom, čo? Taká mid brawlerka, no. 920 damage a superka, hoppa, a jedeš. No? A dávajú, 1800 jej dávali damage, OK. Not bad. Díky za jednu hru, chlapci. Môžeme to vystriedať. Už mám triple noty. No. Triple noty nám úplne nepomohli, keď nám dal jej gol. Co to je brawlerka, ja ich neviem ani. Vôbec netuším. OK, máme jednu notu.
Opa, hopa, zomri. Duš. Kúkaj, noty ho zabijú. Easy. Dodo. Opa, čo si? Akože tie tri superky, to je asi jediná dobrá vec na nej. Podľa mňa. Podľa mňa, no. Ojoj, on to ide zase to isté urobiť. Á, je to savenuté, pohoda. Poď, prihrávka, hopa. Reálne s tými tromi ultinami prejde cez celú mapu. Ako zatiaľ príjemné pocity z nej. Zatiaľ príjemné pocity. Díky za hru, chlapci. Prejde, že Melody nedáva žiadny damage. Ona nedáva, akože s normálnym útokom, tá Melody fakt nedáva damage moc. Už seš creator? Ja som celú dobu creator. Len nemám ešte Saporn creator kód. Lebo to je až akože pre tých super creatorov. Mne príde, že s normálnym útokom fakt nemáš damage, Melody. Melody, že 920, čo je 920? Žiaden brawler nedáva taký maličký damage ako Melody. Ale ona má túto superku dobrú. Hej, akože... Superka a tie noty. To je jediná vec. Inak má, že nemá damage vlastne. 920 je, že nič. Takže bez damage skoro, brawlerka. A celkom rýchlo sa je nabíja superka, hej. Myslím, že 4 hity. Ak sa nemýlim, 4 hity možno máte nabitú ultinu. Alebo 3? Neviem, 4 asi skôr, že? Ok, tie noty jej miznú ale po čase. To je ten problém ešte trošku. Ale myslím, že dosť dobrá brawlerka, no. Kde teraz spojete? Hopa! Hrašiete ich easyčko, proste. Easy win. Hopa! Shield! A? Ja musím reagovať aj s tým shieldom. Vidíte? Ten shield ako náhle vám pridá instantne 4500 životov, či koľko, 3500, neviem. Tak to je akože brutálne broken. Ale ultina tiež nedáva damage? Akože hej, ale tie noty dávajú. si kúpil Melody, aby si už dokončil 70 000? Ja som si kúpil Melody kvôli tomu, že to chcem zahrať na streame takto. Skôrej. Čo je tvoj najväčší rank? 35 normálne. 4 hity, Sunix píše. Je to celkom fun brawlerka asi, I guess. Zatiaľ ma baví.